Dobre, takže otvorím si v Elementore header. Tu mám sekciu. Keď chcem upravovať akože globálne nastavenia, tak kliknem tu na tieto upraviť sekciu. Potom sa mi tu upraví, že upraviť sekcia, rozloženie. Ja idem na založku štýl a tu je tá farba zvolená. Čiže klikol som tu, potom štýl a tu je farba. Môžem si dať svetlomodrú, čokoľvek, hej, už ako keby, a už potom si uložím a už som fajn. Čiže toto je zmena tmavo-modrá na svetlomodrú. V tele trochu vlny a zasa zmeniť len tým, že zosvetliť na svetlomodrú. Dobre, v tele, tak poďme do tela. Hej, toto si zavreme. A toto si zavreme a ideme poďme na telo. Telo viem editovať tak. Toto je page, ako keby, ktorá tu je, čiže tu môžem dať upraviť stránku. To je ten úvod. A tu dám upraviť s Elementorom. A síce som sa k tomu dostal, no zase mi ho otvorí a budem upravovať to telo. To telo by mi malo načítať len bez footra a bez headera. Alebo ten footer a header tam asi bude. Ten je štandardne a tam chcem zmeniť, áno, ten footer tam je, header tam je, dobre. Tu je toho veľa, záleží čo chcem a musím to správne trafiť, ale tu prakticky žiadne pozadie nevidím. Tu prakticky, toto je nejaké pozadie, tu nie je žiadne pozadie. Toto je, tu keďže je táto sekcia, to znamená, že toto je footer. Toto je footer. Toto je header. Takže pozrieme sa na tvoju požiadavku. Tvoja požiadavka v pozadí obrázok. Áno, to je pravda. Trochu voľný. A zasa zmeniť len tým, že zosvetliť na svetlomodrú. Tak ja tu svetlomodrú v tom tele tu pozadie nevidím. Jedine pozadie tejto sekcie tu je pozadie, hej, ktoré by som vedel zmeniť, ale tu na všetko je len obrázok. Tu nie je žiadne pozadie. Neviem kde tu sa nachádza pozadie. Tu celé pozadie je len obrázok, čiže toto upresniť potom. No a posledná vec, ktorá je zmena textu z biele na čierne v hlavičke a v tele. Takže sa pozrime môžeme sa pozrieť na tieto texty, ako sú riešené. Keď sa pozrieme na tento text, pozrieme sa na štýl, farba textu. Hej, čiže tu je vlastné FF, no. Čiže tu všetko je to na úrovni tých jednotlivých sekcií je ten text vybratý. Skúsim sa pozrieť do tejto sekcie. Zase tu je to manuálne. Hej. Čiže keď seš v tele označím sekciu, dám štýl. Ja by som to takto nerobil. Ja ti možno ukážem, ako by to malo byť, lebo toto je kvázi zlé. Hej. Zbytočne. Tu máš vlastné, ale tu máš tieto predvolené. Hej, čiže tu si vieš zvoliť tieto globálne farby. A to keď by som išiel do nastavení stránky, tak viem globálne farby si zmeniť. A tu si viem zvoliť, dajme tomu, že ty chceš tú farbu toho textu, aby z biele na čierne. Dobre, fajn.
tak text bude z tejto sivej, ja si tu nastavím na absolútne čiernu. Hej, čiže tu vidím text, hej, tu mám globálne fonty. Tu keď niečo chcem zvýrazniť, takže text je tu čierny. Hej. Prečo mi to tu skočilo? Čo mi tu za blbo skočilo? Hej. Čiže tak. Čiže takto by to malo byť. Hej. A teraz, keďže som ti to zmenil globálne, tak všetok text, ktorý bol taký, túto farbu sa nedá odstrániť, čiže alebo chcete zahodiť, zmeniť, tak dám zahodiť zatiaľ. Hej. Ale potom tu v tejto sekcii už by to bolo tak riešené, že dajme tomu tu pri editácii tohto už by som to nemusel takto nastavovať na každom. Hej. Už by som to nastavil len ako, že to je text a to by bolo vlastne dané tým. Hej. Musíš si vlastne ty uvedomiť, čo chceš, lebo zbytočne to na každej jednej sekcii je nastavený biely text, pričom by stačilo mať všade text, hej, tu jak by som to dal, tu by som to spravil deto, hej, poďme späť, mi to skáče, hej, a tu myslím si, že ja to nerobím. Tu nakedám štýl, zase dám si text, dám si aj tu text, hej, toto všetko by mal byť akože text a tým pádom, keď to zmením na jednom mieste, potom tak vidíš, toto je to zvýraznenie, hej, čiže zase tu môžem dať, že toto je zvýraznenie, hej, že keď niečo má byť výrazné. Hej, čiže zase toto dám ako text. Máš tu ešte niekde taký text? Typicky nie. Čiže tieto veci, toto už sú nejaké sekcie iné. Čiže toto sú typické textové sekcie. Môžeme sa pozrieť, čo je toto. Toto tu má čiernu. Alebo nejakú... To je v podstate čierna. No nedám si, Marinka, teraz. Zase aj toto. Ja by som to dal text a potom to bude čierne. Hej. Vidíš, napríklad tu farba nie je nastavená, tu je prednastavená. Hej, čiže toto je ako keby nejaký default. Čiže toto pekne krásne teraz si dám aktualizovať. Ešte aj tu je text, ale to je vo futri. Toho sa teraz nedotýkam. Takže dám aktualizovať. Sa ti to asi prejaví na stránke a teraz nastavenia stránky, globálne farby, text zmením na čierny, sekundárny text nechám sivý, ten zvýraznený nechám taký, dám aktualizovať. Čiže vaše zmeny boli aktualizované. Dobre, teraz sa pozriem na tento page. Asi mi to načítava. Asi si myslím. Dobre. Hej, vidíš, už tu mám text. Text je čierny, pekný. Čiže všetko, čo je text, tak sa mi zmenilo na čierny. A ešte si môžeme pozrieť, ako keby, pozrime si napríklad stres a úzkosť.
ak tam sa nachádza nejaký text, tak tiež bude čierny. Hej. Čiže tu predpokladám, že aj keď to chcem vedieť, tak môžem si dať inspect. Napríklad túto sekciu. Tu vidím, aké sú štýly aplikované. Žiadna manuálna farba tu nie je. Tu je text align color, hej, čiže tu je čierna od Elementora, ale to bude asi text, no. V princípe tak sa to robí, není dobré na každú jednu vec všade označovať manuálne farby, hej, proste treba to mať ako globálne. Ak niekde ty chceš, tak tam môžeš si dať vlastné farby, hej, ktoré potom vieš globálne meniť. Hej, čiže keď ja tu si to dám upraviť stránku, zase to bolo biele. Prečo to nebolo načítané? No neviem, ale v princípe malo by to ísť. Aj dokonca tam máš potom manuálne, vieš nastaviť tie, nie manuálne, ale vlastné farby, ktoré ti slúžia ako pre šablónu. Tu na už je to fajn. A bolo to aktualizované, tak neviem prečo. No počkáme na Elementor. A to by malo byť všetko, čo si žiadala. Tu v nastaveniach stránky je globálne farby a ty si vieš dať vlastné farby. Keby tu som chcel nejakú svoju custom farbu, tak si ju tu pridám a potom ju budem vidieť v tej úprave, že to je, dajme tomu, ja neviem, moja špeciálna farba. Hej, nejdem to tam pridávať, ale tu by som ju pridal a potom by som ju pri editácii tam medzi farbami videl, že toto je moja špeciálna farba. Takže som odpovedal asi na všetky tvoje otázky. Zmena textu, hej, ako prebieha. V tele nedokázal som nájsť pozadie, takže nevedel som ho zmeniť. A toto prvé hlavičke som ti ukázal, ako sa dá zmeniť, ale tiež by som to riešil cez globálnu konštantu, ktorá je globálne farby a tu boli tie globálne farby a tam bolo aj pozadie. Tam to kde bolo. No. Systémové farby. Aj fondy. No dobre. A tu je pozadie. Background type, classic. Čiže tu je prednastavené, nič sa neprebíja. Ale toto už je, toto je nastavenie stránky. Čiže ja nechcem celkom je pomalý ten Elementor. No. Ale dobre, no. No. Tam bol pekne ten text, ktorý... No dobre, ja už
Myslím, že všetko bolo zodpovedané. Tak, ešte... No, tu sú tie globálne farby, hej. Text výrazný. Takže tak. Dobre, čauko.